milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa nášho Amen. Milé naše deti, milé sestry, drahí bratia, vážení prítomní, poštovaní naši gosti, milí všetci, ktorí nás sledujete cez televízne médiá. Prajeme si pokoj, radosť, šťastie a požehnanie v ústretí narodeniu Spasiteľa sveta Pána Ježiša Krista. Verím, že aj dnešnovečerné služby Božie nám pomôžu, aby sme sa Duchom Božím spojili s tým, ktorý nás tak miloval, že prišiel medzi nás, svoj život za nás dal, bol vzkriesený a znova príde v sláve. Tieto služby Božie štedrovečerné začneme predspevom Pomoc naša. Naša buď v mene Hospodinovo, ktorý učinil nebesa i zem. Pane náš, ty nám otvor pery, príď k nám so svojou pomocou. O Pane, túto pomoc neodkladaj. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Kristus je Boží, syn pravý.
Bohu nášmu, v duchu a v pravde, pomodlíme sa. Svätý Bože a verný náš nebeský Otče, oslavujeme vernosť a otcovskú lásku, že si svoje sľuby splnil a vo svojom milom synovi pripravil spasenie všetkým národom sveta. Obleč nás, prosíme, do rúcha spravodlivosti, skrze vieru v Neho a popraj nám s ním vianočný pokoj, lásku a milosť. Tebe, Pane, buď česť a sláva na výsostiach a ľuďom dobrej vôle pokoj na zemi. Haleluja Tvojmu svätému menu teraz i na veky vekov. Čo sa búria národy a ľudia vymýšľajú daromnosti. Zoskupujú sa zemskí králi a radia sa proti Hospodinovi a
a proti jeho pomazanému. I rozprávam rozhodnutie Hospodinovo, riekol mi, ty si môj syn, ja som ťa dnes plodil. Žiadaj si odo mňa a dám ti národy za dedičstvo do vlastníctva. Tak teraz, králi, zmúdrejte, dajte sa poučiť sudcovia zeme. Slúžte Hospodinu s bázňou a schvením uboskávajte nohy dnes. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia, sestry, milé naše deti, vypočujeme si svedectvo z Lukášovho evanjelia o narodení nášho Pána Ježiša Krista. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta popísať celý svet. Tento prvý popis bol vtedy, keď sýrskym vladárom bol Kyrineos. Išli preto všetci, aby sa dali zapísať každý do svojho mesta. Vybral sa teda Jozef z Galilei z mesta Nazareta do Judska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola v požehnanom stave. Keď tam boli, naplnili sa dni, aby počala. I porodila svojho prvorodeného syna, obvinula ho plienkami, uložila v jasliach, lebo v nociarni pre nich nebolo miesto. A boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli, a strážili si v noci stádo. Aj hľa, anjel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila. I báli sa bázňou veľkou. Ale anjel im povedal, nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete nemluvniatko obvinuté plienkami ležať v jasliach. A hneď za anjelom sa zjavilo množstvo rytierska nebeského, ktorí chválili Boha a volali sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Amen. Toľko je slov z nášho prečítaného biblického textu. Môžete si zatnúť, môžete aj zavrieť tie dvere, nech nám nie je chladno. Prídite bližšie, ak nemáte miesta. A teraz by sme poprosili naše deti, aby sa nám predstavili so svojím programom. Pri mestečku Betleheme pastieri žili. Strážili svoje ovečky, aby sa im nestratili. Anjel im oznámil novinu jedinečnú, že v jasliach lieži dieťatko, čo nesie spásu večnú. To dieťa je Syn Boží, svetlo a jasné, on s láskou ide k nám, jeho láska nikdy nevyhasne. Tiež ja chcem pridať chválu Tebe, Pane Ježiši, a lások môj nech Ti dá slávu, meno Tvoje vyvýši. K
Tomu zboru anielskému pripojme sa i my. Sláva Bohu na výsostiach, pokoj ľuďom na zemi. Vítam vás Vianoce, vysviatky radosti, vysviatky pokoja, lásky a stvornosti. Vítajte Vianoce, ste znakom milosti, zoslanie vám z neba vo svätej bytosti. Vítaj, že už u nás, dieťatko, žiarace tebe na oslavu svietime Vianoce. V tom je veľká láska Božia, čo sa nám dnes hlása, že Mesiáš prišiel na svet všetkých ľudí spása. Ďakujeme, Bože milý,
duša sa nám veselí. Spievam si ju. Podmanili tvoji svätí anjeli. Ďakujeme, Bože veľký, že nás šťastím zahrnal. Z nebia si nám svetlo poslal. Z srdcia nám tak zohrievaš. Ďakujeme, Bože milý, že si syna svojho dal, by v srdiečkách našich malých svetlo lásky rozožal. Ďakujem za kúzlo Vianoc, ktoré ma tak objíma. Ďakujem za teplo lásky, bez nej mi je tak zima. Ďakujem za všetku krásu, ktorá z Vianoc žiari. Ďakujem ti za tie malé i za veľké dary. Ďakujeme, ďakujeme. Príjmi náš vďaky kvet, že si svojho syna dal i vykúpil svet. Ďakujem ti za spasenia, za tie krásne Vianoce. Ty buď naše potešenia, zaujmi si naše srdce. Anjeli sa radujú z jeho narodenia, zaspievali Bohu chválu, že dal ľuďom spasiteľa. Počujte, čo anjel zvestoval, pastierom tú dobrú zvesť. Narodil sa vám spasiteľ Betleheme. Narodil sa vám spasiteľ Betleheme. Zbory anielské sa pridali, chválili Boha v nebi. Sláva buď Bohu, sláva buď Bohu, a pokoj buď na zemi. Sláva buď Bohu, sláva buď Bohu, a pokoj buď na zemi. Aj mi Kristu chválu vzdá, vesmírom nesie sa anjelov zvesť, Bohu buď na nebi sláva a česť, hriešníku ponáhlej k jasličkám dnes, synovi Božiemu život svoj nes. Narodil sa spasiteľ, Boží sľub sa vyplnil, Pán Boh poslal na svet syna, aby ľudí zachránil. Koľko láska sa koľko lásky ukrýva sa vo vianočných príbehoch, zem aj nebo ohlasujú, aký dobrý je náš Boh. Sláva Bohu na výsosti, pokoj ľuďom na zemi, kto uverí celým srdcom, bude večne spasený.
tu na zemi zaspievali anieli. Tam Betleheme či sa Pána Ježiša porodila, to jasličie go vložila, táto matka spanila. Sláva Bohu na vysostiach, sláva Bohu na nebi, pokoj ľuďom tu na zemi zaspieva. A mnohí kráľ.
robotov uvažovala Beľa rastie, parkuje zo sad, aby Ježiško. Všetky strechy špikľavé sú ľadové. Stačí krok a nešťastie je hotové, žeby zastav na čavniku za rohom. A špieram sa do komina s batohom. Na ulici zavadia to nehodou, tak sa pýtam, nevie, čo to náhodou. Bratia, drahé sestry, milé naše deti, zohnime naše hlavy a najprv sa takto v duchu a v pravde pomodlíme. Nocou pokojnou
Nocou tichou, svetou strieborné tóny zvonov dozneli. Nad krajom spiacím pod snehovou vatou rozpievali sa anieli. V hore nad maštaľkou zažiarila hviezda. Betlehemský zázrak všetci známe. Rok sa nám minul, ani sa to nezdá, a ty už znova ležíš na slame. Prišlo si, dieťa, plné lásky, prinieslo si nám nádej pod strechu. My nehodní, falošní ako masky, čakáme oblečení do hriechu. V tej svätej noci mali by sme kľaknúť a zaspievať ti koledu. Srdce je tvrdé, srdce nechce zmeknúť a naše cesty často k tebe nevedú. A predsa, v kútiku duše, tam spoza jej dverí na detstvo i na teba klíči spomienka. Dieťatko, prosíme, máš zázračnú moc viery, aj v nás ju pestuj z tohto semienka. Amen. Teraz pre úctu k Božiemu slovu povstaňte, lebo si vypočujeme text písma svätého z proroctva Izaiášovho z 9. kapitoly od 5. do 9. verša. Lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný, na jeho pleciach spočinie kniežatstvo. Jeho meno bude predivný radca, mocný Boh, Otec večnosti, knieža pokoja. Veľká bude jeho vláda a nebude konca pokoju na tróne Dávidovom a v jeho kráľovstve. Lebo ho upevní právom, spravodlivosťou odteraz až na veky. Horlivosť Hospodina mocností to urobí. Amen. Toľko je slov z nášho prečítaného biblického textu. Môžete si sadnúť. Bratia a sestry, v roku, ktorý pomaly sa chýli ku koncu, zomrela kráľovna Alžbeta II., hlava sesterskej anglikánskej cirkvi, panovníčka s najdlhším mandátom na svete. Aj keď je kráľovstie v súčasnosti pomerne málo, vrajže na našom európskom kontinente ich je 13 alebo 11, závisí ako sa na to pozeráme, spravidla už nebývajú absolutistické, teda sú podmienené parlamentom, sú konštitučné a tá moc panovníka je takto obmedzená. Ale my všetci, verím, minimálne z rozprávok vieme, čo je to kráľ, čo je to kráľovstvo, alebo vieme si predstaviť, že je to vláda jednej osoby. A tí králi, viete, bývali rôzni. Bývali aj dobrí a šikovní, bývali milovaní, uctievaní, ale bývali aj zlí a obávaní. Boh, v ktorého veríme, že stvoril svet aj nás v ňom, je panovník absolútny. Kráľ nad všetkými kráľmi, ktorý je nazývaný tiež kráľom pokoja, ktorého kráľovstvo, ako nám náš dnešný text milovaný svedčí, toto kráľovstvo stojí na práve a na spravodlivosti na veky. Mali by sme preto ho milovať a uctievať. Aj keď jeho kráľovstvo stojí na veky, niekedy, ak sme úprimní milovaní, my ho nevieme lokalizovať, vidieť, ani celkom vysvetliť, ani celkom pochopiť. A preto mnohým z nás akoby toto kráľovstvo unikalo. Ono sa prelamuje do tohto sveta sem a tam, do akejsi miery sa to právo a spravodlivosť uskutočňujú, tu je potom to Božie kráľovstvo. Teda tu na zemi iba čiastočne a raz tam dokonale. Seba ako takého kráľa práva a spravodlivosti nám zjavil Pán Boh vo svojom synovi Ježišovi Kristovi. Okrem spravodlivosti, pravde a práve, v tomto duchovnom kráľovstve panuje ešte niečo, a to nadovšetko. Je to láska.
Preto nám evanjelista Ján pre príchod kráľa nad všetkými kráľmi opísal v jednej vete vo svojom evanjeliu v 3. kapitoli 16. verši, ktoré je vlastne zhrnutie celej novej zmluvy a radosnej zvesti evanjelia, podľa ktorej sa aj my menujeme evanjelici, a ono znie: lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Ježiš Kristus sa narodil, keď židovská Palestína, v ktorej bol Betlehem, bolo pod okupáciou Rimanov a bola súčasťou rímskeho cisárstva. Cisárom tej obrovskej ríše vtedy bol Augustus. A Židia bývali tam v Palestíne, dnešnom Izraeli, ktorú viedol a bol domáci kráľ Herodes I. alebo Herodes Veľký. Toto pomenovanie mu ani veľmi nesvedčí, lebo bol krutý a tyranský panovník. Dal zavraždiť okrem iných osôb aj niekoľko svojich manželiek, dvoch synov. A potom, ako biblická správa nám hovorí, keď prišli tí mudrci z východu, tzv. Traja králi, tak naľakal sa, že sa išli pokloniť kráľovi izraelskému, že mu je to konkurencia, tak dal povraždiť všetkých do 2 rokov v tom kraji. A Jozef, Mária a Ježiš, dieťatko, išli cestou Egypta. Teda chcel za každú cenu chrániť svoj trón, svoju pozíciu. Bál sa, že ho nový záujemca o trón zvrhne. Snažil sa zachovať si výhody, ktoré mu jeho postavenie zaisťovalo, ktoré mal tak rád, aj za cenu takýchto strašných zločinov. Mocnári tohto sveta to bežne robievajú, žiaľ. A nie len králi, ale aj na iných funkciách mocní ľudia sú schopní neuveriteľných vecí, len aby si zachovali postavenie, ktoré milujú. Často sa kujú plány, podvody. Aj v 2. žalme, ktorý sme spievali, teda ja som spieval z predoltára, hovorí sa, že sa mnohí radia proti pomazanému Hospodinovi. A ako Pán Boh na to reaguje? Pán Boh sa im vraj smeje. Keby to robili len oni, nebolo by to také tragické. Veď sú minimálne percento ľudí. Že bratia a sestry, buďme úprimní. Toto isté, len na inej úrovni robíme aj my. Každý z nás určite má svoje miesto na tomto svete a má nejaký vlastný trón, na ktorom sa cítime dobre, a to svoje postavenie by sme nechceli stratiť, sklznúť nižšie, a zachovávame niekedy aj v rozpore so zvukom toho nebeského kráľa, ktorý nás volá k pravde, práve spravodlivosti a láske. Tak často aj my umlčujeme volanie tohto nášho kráľa pokoja. A on je duchovná bytosť, on sa nenanúcuje, on je nežný, dáva dojem, že s ním môžeme, ako len chceme. Či však naozaj je tomu tak? Prečo si, hoci kto z nás myslí, že mu patrí automaticky to, čo práve teraz má vo svojom živote? Či spoznávame aspoň občas, že by sme mohli sa mať inak, že by sme mohli stratiť to, čo máme? Veď na konci sa každému z nás môže niečo smutné prihodiť, dokonca aj smrť. A nebudeme na to s láskou a pokorou, ak nebudeme na to láskou a pokorou pripravení, tak to nezvládneme, neobstojíme. Teraz si dáme trošku pauzu v počúvaní Božieho slova. Ako nás tu už niektorí z našich detí viedli v tej piesni Čas radosti, veselosti, tak zaspievame 2 verše spoločne z tejto piesne a potom sa ďalej zamyslíme nad kázňou Božieho slova. Brat kantor, to je číslo? 41. Pesnička číslo 41. 2 verše. 41.
Táto krásna naša vianočná koleda nás uvádza do radosnejšej časti aj kázania Božieho slova, ktoré nám hovorí o Božom riešení. Pozrite sa, povedali sme si, že na jednej strane v tomto svete, v ktorom žijeme, je dosť toho zlého, nespravodlivého. Potom sme si všimli, že nie len mimo nás, ale aj v nás je dosť toho zlého a nespravodlivého. Ale Pán Boh nás chce oslobodiť od všetkého toho, čo nie je láska, čo nie je svetlo, čo nie je dobro. Zahľadíme sa teraz na náš oltárny obraz. Ja niekedy tak zvyknem povedať, že Stará Pazova sa nachádza v centre nášho štátu, medzi dvomi najväčšími mestami, Belehradom a Novým Sadom. A v centre Starej Pazovy sa nachádza práve náš tento kostol. A to centrálne miesto tohto kostola je náš oltárny obraz, Pán Ježiš a jeho rozpeté ruky, ktoré nám ukazujú, koľko nás miloval. A dnes je tento obraz medzi dvomi strommi. Vieme, že strončeky sú symbol strateného raja. Preto vlastne ozdobujeme strončeky. Pripomína si naša duša na ten stratený raj, z ktorého sme všetci vyšli a ku ktorému znova spejeme. A mohli by sme povedať, keďže tu máme dva strončeky, že jeden by mohol symbolizovať ten strom poznania dobrého a zlého, z ktorého tam v Biblii čítame, že bol, a druhý je ten strom života. A na prostriedku je postoj, je dobrovoľná láska zjavená v poníženom kráľovi. Rozšírené jeho ruky nás sú všetkých objať. Jeho ramena na kríži s láskou zobrali na seba vládu zla, zobrali panstva našich hriechov, ktoré nás otročuje, naše panovačné ego, ktoré chce byť na prvom mieste v našich životoch, našu modloslúžbu sebe. Z lásky betlehemský, golgotský, vzkriesený kráľ v našom živote chce urobiť poriadok. Chce v ňom panovať láskou cez právo, spravodlivosť a pravdu. Chce všetko postaviť harmonicky na svoje miesto. Chce nás, bratia a sestry, naučiť žiť k nášmu dobru. Aby sme si uvedomili, že sme aj my kráľovské deti. A preto na prvom mieste v našom živote by mal byť on náš kráľ, Boh náš. Na druhom naše rodiny. A potom len práca a materiálne pominuteľné hodnoty. Boh, rodina, práca. Vtedy sa ničoho ani smrti bať nemusíme, lebo vo večnosti nás Boh podľa písma bude korunovať korunou večného života. Ježiš Kristus je náš spasiteľ. Spasiteľ z tohto pominuteľného, hriechom poznačeného sveta, ale ktorý máme, koľko môžeme meniť na kráľovstvo nebeské. A na záver, pastieri si kľakli pred narodeného spasiteľa sveta, Pána Ježiša Krista. Otázka pre teba, milá duša. Kedy si si posledný raz v živote kľakol alebo kľakla na modlitbu? Alebo možno sme si aj kľakli, keď máme urobiť nejakú prácu, ktorá sa v inej podobe urobiť nedá. A kedy ste naposledy kľačali pred niekým? Možno, milý muž, keď si manželku žiadal o ruku, teda budúcu manželku. Možno to bolo jedine vtedy. A čo pred našimi deťmi? Či sme si niekedy pokľakli, aby sme im napríklad ľahšie zaviazali topánku, aby sme im lepšie zapli bundu. No kľakanie si aj vtedy, keď sa treba s malým rozprávať, pozrieť sa do očí, aby nás dobre počul, aby videl, že sa nehneváme, keď ho treba objať, aby ten malý vedel, že nie sme zvysoka, ale že sme na jeho úrovni, že sme pri ňom, aby sme ho mohli dobre objať, aby aj on nám neobjal iba naše nohy. Bratia a sestry, toto sa v Ježišovi udialo pre nás, Božie deti. Toto nám učinil náš Boh. Kráľovský syn Ježiš Kristus si pokľakol, ponížil sa na zem, aby mohol nám dobre urobiť službu,
Pokľakol si, aby sme sa mu mohli pozrieť do očí, počuť, čo hovorí, aby sme vedeli, že nestojí nad nami zvysoka namyslenie a povýšenecký, aj keď je kráľ neba a zeme, ale že sa skláňa na našu úroveň, aby sme ho mohli vidieť, vidieť, čo má v očiach, aké úmysly, aby nás mohol objať, aby sme vedeli, že je s nami jedno. Toto urobil Boh Ježišovi. Zohol sa, pokľakol, prišiel na našu úroveň, aby nás dobre objal. Máš Vianoce, iba ak ho vidíš, ako pred tebou kľačí a láskou ťa objíma. Kráľ neba a zeme v Kristu kľačí a objíma nás. Mali by sme ho tiež srdcom vrúcne objať a už nikdy by nemalo prestať naše kľačanie pred ním a spolu s ním, lebo sme jeho milovaní. Amen. Po tomto zamyslení nad Božím slovom zohnime naše hlavy a v duchu a v pravde sa takto pomodlíme. Sláva na výsostiach Tebe, Bože, za veľké milosrdenstvo, ktoré si dokázal nášmu padlému ľudskému pokoleniu. Ty si tak miloval a miluješ tento svet, že si nám dal svojho jednorodeného syna, aby kto verí v neho nezahynul, ale mal večný život. Oslavujeme ťa, narodený spasiteľu, že si sa na chvíľu vzdal božskej slávy a prišiel si na tento svet. Narodil si sa v tmavej noci, aby si nás urobil synmi a dcérami svetla. Zniesol si potupnú smrť, aby si nás zbavil večnej smrti a urobil si nás účastnými svojej božskej slávy. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Buď, Pane, pokoj na celej zemi. Prosíme ťa o zastavenie zrážok a vojen po celej tvári zeme. Prosíme ťa o pokoj a blaho pre našu krajinu, v ktorej žijeme. A nadovšetko daj pokoj do našich srdc. Nech zvládne a zavládne pokoj v našich rodinách. A konečne, keď raz zastaneme na prahu večnosti, daj nám pokojné skončenie a prenies nás do svojho nebeského pokoja, kde so všetkými vyvolenými budeme svetiť nebeské Vianoce, oslavovať Teba, požehnaného Pána, na veky. A nech je sláva Bohu Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, tak buď teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, máme iba niekoľko oznamov, že zajtrajšia prvá slávnosť Vianočná s programom vystúpi aj náš chór. Počuli sme, že prídu aj dievčatá oblečené do ľudového sviatočného kroja, tak ju zasvetíme slávnostnými službami Božími o 10. hodine tu na v kostole. Na pozajtra bude druhá slávnosť Vianočná, pamiatka umučenia Štefana, prvého kresťanského mučeníka. Tiež služby Božie budú o 10. hodine. Zajtra o 7. hodine večer, alebo o 19. tu v kostole, budeme mať jeden krásny diakonický koncert, a to v podaní opernej speváčky z viedenskej opery. Toto je naozaj na jednej vysokej úrovni a rozhodli sa, že práve v našom kostole chcú učiniť takýto pekný čin, kde sa nebude naplácať vstup, budú to vianočné skladby a niektoré z klasickej hudby, ktoré sa môžu v kostole spievať, ale bude môcť každý, kto príde, nechať dobrovoľný príspevok pre najchudobnejšie deti v našom meste v Starej Pazove a dohovorí so Srbskou pravoslávnou cirkvou, že polovička financií pôjde im, polovička nám a my pohľadáme každý jedný vo svojom prostredí tie deti, ktoré naozaj potrebujú pomoc. Teda to by bolo, čo sa oznamov týka. Teraz povstaňte a príjmite Božie požehnanie. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech bude a zostane so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. Zaspievame prvý verš z piesne 60. 52.
Pesnička 52. Nebojte sa, lebo narodil sa vám dnes Spasiteľ sveta, sláva Bohu. Obrať
dať k vám svoj obličaj a daje vám svoj časený i večný pokoj. Sestry, máme medzi nami aj vzácni hosti. Ja by som najprv pozdravil tých duchovných. Medzi nami je otec Srďan, proto Jerej, chráma Svetogílie, Stavrofor. Ja som dobro zapatil. Dobro na došli. Drahí bratia a sestry, drahí moji oči, šťastlivý štedrý večer a Vianoci. Ďakujeme. Sinoć sam imao jedan telefonski poziv. Jedna gospođa me je pitala: prostite, da li sam dobila pravoslavnog ili evangeličkog sveštenika? Ili rimokatoličkog? Verovatno je tu večeras među nama. Rekao, koji vam treba? Pa mene interesuje koliko je sati sutra badnje veče, 18. To je Stara Pazova. To je nešto što ja osjećam 20. i evo već 7. godinu, nešto lepo. To je jedan Božić koji traje, eto, 27 godina. To je doživljaj u srcu, doživljaj u duši. I neka tako, kako sam ga ja doživio i osjetio ovde među vama, neka ga tako doživi svako od vas, ali uvek. A posebno na današnji dan, kada se radujemo i kada sa svojim porodicama proslavljamo praznik. I drago mi je što eto, tih 27 godina je ovde zaista kao u tom sinoćnom telefonskom pozivu sve jedno da li si pravoslavac ili si evangelista ili evangelik. Bitna je vera u Boga, bitna je duša, bitno je srce. I bitno je da se i mi menjamo i vreme u kom živimo je drugačije kada se mi ponekad promenimo. Ne valja uvek biti isti. Ni ova deca nisu kao mi kada smo bili deca. Ni ovaj hram nije izgledao ovako pre samo nekoliko godina, a kamoli pre 27 i više. I sećam se vremena kada se eto pola veka sakupljao prilog i za naš hram, i za vaš hram, i za faru jednu i drugu. A eto, došlo je vreme da samo pokucamo i zamolimo i da nam se neke stvari koje su nekad bile trajale dugo ostvare opet na radost i naše generacije i starijih od nas, a i svakako dečice koje je sve više u hramovima zajedno sa svojim roditeljima, jer su između ostalog hramovi i topli. Hvala ti, brate, na pozivu. Hvala i vama, uvaženi i poštovani predsjedniče, na svemu onom što ste uradili i za Slovačku i za pravoslavnu crkvu u našoj opštini. Živi, zdravi, Bogom blagoslovljeni bili. Slava na Visosti i Bogu na zemlji pokoj, ljudom dobrije volje. Tako je. Amin. Dneska máme medzi nami aj pána farára z rímskokatolíckej cirkvi z Golubinie, z Nového, gospodine Župniče. Dobro nám došli po prvý put i zamolio by vás pár riečí. Evo, razmišljajući o prijašnjim praksama
da se u 18 sati u isto vrijeme vrši bogoslužje i u evangeličkoj i u katoličkoj crkvi, onda sam se upitao zašto bi simultano bilo, zašto se ne bi mogli malo pomaknuti ili učiniti jedan ustupak. Pa evo, ja vjerujem da ćemo kroz iduće vrijeme evo, pokazivati evo, spremnost kao što je bilo i s ekumenskim koncertima i sa prečasnim Jozom Dusparom koji je bio ovdje 17 godina i zaista sam se pozitivno to oduševio sa jednim pobožnim, pravim kršćanskim vladanjem za vrijeme odvijanja, liturgijskog odvijanja i događaja. Evo, vjerujem da evangelička crkva, katolička i svakako nama prije svega i neizostavna pravoslavna crkva, crkva također tvorimo to što bi rekli malo vidljivo trojstvo u Pazovi. Pa evo, želim vam isto da u ovom adventu da se ne bojimo zaista pozivati se na taj kršćanski identitet, na taj Kristov znak koji je tu nama i da zaista bez obzira bili mješoviti brakovi i najmješoviti da ta lakoć i da ta svojevrsna spontanost vlada među nama. Evo, ja vas također u svoje ime evo, pozivam, evo i sad i u buduće. Evo, i odvijat će se u 20 sati i misa bdjenja u katoličkoj crkvi i preporučam se da ostanemo u molitvi i zajedništu i da nas možda ta ljudska tizanskost Božića toliko ne učini, nego da zaista tražimo onu nutrinu, dubinu i bit Božića, otkrivati Boga tamo gdje ga malo njih i otkriva, ali isplati se. Hvala lijepo. Prave, to ću pan farar Srđan povedal, to je veliko pravdože naš predsjedovce, pan Đorđe Radinović, dva u naše kostoli. Dobro nam došli i mi bismo htjeli kao zajednica da vam se stvarno zahvalimo iz sveg srca da mnoge godine već pomažete, da li već parohijske domove i naše crkve. Samo ovogodišnje investicije u ovu našu crkvu, što se tiče krova, što se tiče krečenja, zamjena, raznih stvari na njoj, iznosi oko 150.000 evra. Mi to ne bi nakupili ni za 20 godina. Jako smo vam zato zahvalni i verujemo da ulažete u dobre stvari, to jest da one financije koje svima nama pripadaju usmerujete što se tiče ovoga na pravi način. Zato vam je naša zajednica srdečno zahvalna. Hvala častnim ocima na lijepim riječima. Želim da vas pozdravim u ime opštine Stara Pazova, u svoje lično ime, da vam poželim božićne i novogodišnje praznike, da provedete u sreći i veselju u krugu svojih porodica i ovaj najsrećniji praznik svih naših kršćana i želim da zajedno slavimo još dugo, dugo godina. Živeli. Hvala vam lijepo. Svako dobro. Mam izmjesnilo spoločenstva pana Bonđiho. Hvala lijepo. A tijeto naše slavnostne štjedrovečerne službi Božije ukončime krasnou pjesnjou Tichá noc a potom ešte na sam záver sa tešíme aj divadielku, ktoré nám predvedú naše deti pod vedením pána významného umelca Miroslava Benku. Takže na slavu Božiu a na radosť nám všetkým zaspievame tu, povedzme si, hymnu Vianoc, Tichá noc číslo 60.
sestry. Vážení bratia a sestry. Milí priatelia. Milí priatelia. Milí priatelia. Milí priatelia. Dnes, práve dnes, oslavujeme najväčší kresťanský sviatok. Narodenie nášho Ježiša Nazareckého, Pána Krista. Preto sme sa dnes večer tu zišli. Stalo sa to kedysi dávno. Stalo sa to kedysi dávno. Stalo sa to kedysi dávno. Roku Pána, keď nežili naši otcovia, ani praotcovia, ani praotcových otcov otcovia, ani dedovia dedov, ani dedových detkov detkovia. Stalo sa to pred viac ako 2000 rokov v mestečku Betlehem, nedaleko mesta Jeruzalem, za času rímskeho cisára Augusta. A tak si Mária poslala v príjemne voniajúcom sene a porodila syna. Starostlivo ho zavinula a uložila do jasličiek. Pomenovala ho Ježiš, čo znamená Boh je spása. Mária, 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 si požehnaná medzi ženami, si požehnaná medzi ženami, si požehnaná medzi ženami, si požehnaná medzi ženami. A takisto aj tvoje dieťa. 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 Si matkou nášho Pána. Si matkou nášho Pána. Si matkou nášho Pána. Si matkou nášho Pána. A náš dom naplní sa láskou. Odpúšťaním. A náš dom naplní sa odpúšťaním. A náš dom naplní sa odpúšťaním. A náš dom naplní sa odpúšťaním. Láskou a svetlo. Láskou a svetlo. Láskou a svetlo. Láskou a svetlo. Tejto noci sa naplnili slova proroka Izajáša. Tejto noci naplnili sa slova proroka Izajáša. Tejto noci sa naplnili slova proroka Izajáša. Tejto noci sa naplnili slova proroka Izajáša. Vláda bude na jeho pleciach, zázračný, súdiaci, knieža pokoja, všemocný Boh, Pán Ježiš Kristus, všemohúci. Ľudia, volajte! Ľudia, volajte! Ľudia, volajte! Ľudia, volajte! Dnes v noci narodil sa náš vykupiteľ! Dnes v noci sa narodil náš vykupiteľ! Dnes v noci sa narodil náš vykupiteľ! Dnes v noci sa narodil náš vykupiteľ! Mesiáš a Pán! Mesiáš a Pán! Mesiáš a Pán! Mesiáš a Pán! Keď si ma pred chvíľou pozdravil, dieťa sa v mojich rukách od radosti zachvelo. Veď on a ja sme svedkom, že dieťa môže učiniť zázraky. Toto dieťa bude prorokom. Toto dieťa bude prorokom. Toto dieťa bude prorokom. Toto dieťa bude prorokom. Keď bude mať 7 dní prehovory. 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 Zvestuje ľuďom odpustenie hriechov. Zvestuje ľuďom odpustenie hriechov. Zvestuje ľuďom odpustenie hriechov. Zvestuje ľuďom odpustenie hriechov. Uzdraví malomocného. Uzdraví malomocného. Uzdraví malomocného. Uzdraví malomocného. Zacelí rany. Zacelí rany. Zacelí rany. Zacelí rany. A privedie ľudstvo k spaseniu od záhuby. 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 Viem, ako 12-ročný bude učiť múdrcov a postavovať im najrozličnejšie otázky. Prečo ma hľadáte, povie, či ste nevedeli, že budem v dome otca svojho, v Božom chráme? Potom nám Boh zašle svetlo. Viem, prisilo sa mi, tesne pred pôrodom. Prišiel ku mne bielý anjel a povedal mi... Mária! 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 Tvoj syn! Tvoj syn! Tvoj syn! Tvoj syn! Uvidí rozdiely medzi bohačmi a chudobnými. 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 Vypadá aj chamtivosť niektorých moci pánov. Oblečie si plášť a pôjde do púšti hľadať človeka. Ak bude mať dva plášte, jeden dá tomu, kto nemá oblečenie. Keď bude jesť, podelí sa s hladným. Bude spravodlivý, bude rozdávať lásku a pomerenie. Na to všetko svojim učeníkom, ľuďom dobrej vôle, bude dávať seba a bude prosiť o pokoj, svornosť a porozumenie. Vykupí nás od všetkých hriechov, od večnej smrti, však najväčšie utrpenie priniesú jarlíci, zráca Judas Iškariotský a rímske panovačné vojsko Ponského Piláta. Nezraďme ho! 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 To mečom bojuje, mečom zove!
by sa mal s ním zomrieť. Nájdu sa dobrí ľudia. Pripravte sa, že vás ľudia budú nenávidieť. Predsa, že vraj? Tvoj syn bude predpovedať výslu, poníženie a výsmech, vlastné ukrižovanie. Ach, dieťa moje! Ach, dieťa moje! Musíme veriť! Musíme veriť! Počas noci príde svetlo, požiari radosť, posudku veselosť. On je Boha a Boh Otec ňom, vraj na tretí deň stane z mŕtvych a podniesie sa vysoko, vysoko v samotné nebo. Zostaňte zatiaľ tu, idem sa do záhrady pomôcť. O Ježiš náš, Ježiš Kristus, náš spasiteľ, veríte? Áno, ja verím. A ja verím. Veríme všetci a veríme a veriť budeme jeho moc a slavu. Boh je veľký. Vianoce sviatky pokoja, pálime bolesti závoja, Ježiška šťastia zasvieti, radujme sa ako deti. Radujme sa, veselme sa, rozdávajme lásku a pomáha a odpúšťajme si navzájom. Nech na zemi vládne večný mier a pokoj, v každom dome, v každej duši a milujte svojich blížnych tak, ako samého seba. V tento sviatočný deň narodenie jeho syna, Ježiša Nazareckého, Pána Krista, pomodlíme sa Bohu, aby nás všetkých spojil v jedno. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, a teraz pomaly. V svetom pokoji rozídime sa domov a hľadajte svetlo. Nájdete Hospodina vo vás samých. On je vo vás a Boh Otec v ňom. Keď budete hľadať, nájdete, treba veriť. Krásne.